pretože poznám tú show a páči sa mi. Páči sa mi ten formát a páči sa mi aj to, ako to pán Kraus robí. A v podstate, odkedy tá show vznikla, odvtedy musím povedať, že som jej fanúšik. Aj dokonca aj naša rodina, aj moji rodičia. Takže keď som vlastne dostal tú možnosť, alebo teda, že som dostal pozvanie, tak som si povedal, prečo nie. Vôbec netuším. Ale tak nechám sa prekvapiť. Teraz ma nič nenapadá, ale možno jednu by som sa ho určite spýtal. No, určite áno. Teším sa.